Takže vydajte nového videjka a zapáčila sa mi taká hra, že Raftikon. A bol som v tom dobrý, mám tam veľmi veľkú raft, aspoň podľa mňa je veľká a bol som trochu ako sklamaný, že tam nemôžeš zomrieť. A teraz som našiel hru Raft 101 Survival a fakt som nikdy nehral, tak poďme to skúsiť. OK. Som dvaja typci, ale prežiť 101 dní. Tak, neviem, čo bude úplne ľahké. Ako viem, tak to je asi niečo podobné ako 99 Nights, či? Keď sa dievča, chcem tunak. Tak zastávam tunak, OK. Survive for... OK, nechcel som dať ešte, nevadí. OK, to je animácia. Páči tá animácia. Trho reálne, kámo. OK. Survive 101 dní, idem na to. Čo máme robiť? Zbierať? OK. Chápem. OK, tá hra je docela aj zaujímavá, mi sa páči. Ideme tu pozerať nejaké huby. Jednu. Máme ju, OK. Dosku. Tak to asi nemôžeme. Poďme, ideme tam. Ale ešte sa dá aj zväčšovať. Môže sa pamätať. Mushroom, dáme ju na sem. Kde sme ju dali? Kde máme dať tú mushroom reálne? Kamene, kde máme dať? Ja nepustím. Ako je čo mám s ňou robiť? Povedzte. Napíšte do komentov. Plus. Craftiť niečo môžeme. Je toto. Toto. OK, takže nemôžeme nič craftiť, ale... A čo s tou hubou? OK, mám ju tam. Ja som reálne asi už aj išiel. Čo? Aha, my sme išli na iný ostrov. OK, a ja som sa ani nenazdal. GG. Je tu nejaký jelen, alebo čo to je, uhydratý. OK. Máme tu barel. Máme ho, dáme si do tohto pekustov. Je tam. Čo spravíme? Open. Prúd, ideme rybári ako siriakari, kámo, OK. Store. OK. Kámo, ja to dám do stora, to mi nejde. Nevadí. To viem tak to držať, bohužiaľ. No nic, kámo. OK. Už je noc, už sa smieva. No do reti. No Dory, to som asi robiť nemal. Je len jeden dosratý. Som na jeleňovi.
Nie, nie. Som tu. Šanca 1/1000, že to prežijem. A som to prežil. Kámo, GG. Dáme si tu store. Tu dáme. OK. To sme dvaja. Night Totems. Čo mám s tými rotrami? To neviem. Mám si tu na. Ja si to skúsim. Kde to sme, kámo? Kde sme sa podostali, kámo? Konečne už je to povie deň. Yes. Prežili sme prvý deň a teraz je day 2. Sem. Ideme ich zbiť. Poďme na to. S teammatekou. Stretne. On utíka za mnou, ne. Kamo, tak to je bitva, musíme nejak utiecť. Ne, kamo. Musím iba postupiť nejak. GG, kamo. To priblížim. Hej. Nie je to až tak ľahké ako riadiť. Teammateka. Ale tu není. Nie. Do reti. Čakám na teba, čakám, ja radšej nejdem riadiť. Poď ty radšej. Ja nechcem. Tak rovno idem. OK, takže jedeme my. OK. Na 45 sekúnd už je už je noc. Si ako aj pohol. My čestka, my chceme... Do reti! Mňa trhlo. Do reti. Ne. Idem do boja. Kamo, mne sa nedá ísť preč. A to sú dvere. Ja idem asi už na loď. The Kraken is cool. Kamo, do reti. Poď sem, rýchlo. Kamo. Tam je Kraken. Kámo, ja sa bojím. OK, konečne teammateka to pochopila, že máme odísť. Lebo keby som ja šofírovala, tak by som hneď napojil, to je jasné, ja neviem čo, ale nevadí. Kámo, ja nás bude naháňať. Rýchlo, poďte. Rýchlo. Ide za nami, ne? Sme ísť rýchlo. Ona spíka.
Však je za nami rýchlo, poďte. Poď. Poď, kamo. Za 20 lajkov dáme ďalšie videjko z Raft Survival. OK, tak sa tak dohodneme. Možno aký nebude 20, dáme ďalšie videjko z Raft Survival. Mňa to ako veľmi že baví. You can spend seashells at the outpost. OK. Za chvíľku je deň. Za 10 sekúnd. Poďme za 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Až teraz. 1. OK, je to tam. Day 4. Akože day 4. Nechápem. Áno, prežili sme 4 dní. To po mňa úplne že stačí. Tak dajte like, odber, alebo chcem mať 100 odberateľov z 2 mesiacov. Tak ako som mal, dajte like, odber a čau čau.